Ale neviem, čo mám povedať. V strede ničoho s tým vetrom, nevadí. Čiže ak si sa dostal k tomuto videu, tak si jeden z vyvolených, ktorým sa dostal tento nezaradený link na toto nezaradené video na YouTube. Asi sa pýtaš, prečo toto video vzniklo, prečo si tu, prečo to sleduješ, prečo tráviš čas nad týmto, keď si mohol robiť niečo užitočné v čase korony, ale... Sleduješ toto video, tak vďaka. Vo svojej podstate dneska je veľmi dôležitý dátum z hľadiska teda mojej fotokariéry. Je to dôležitý dátum, keď sa na to pozrieme takto. Pretože dnes je 4. apríl a 4. apríla bola presne prvá akcia, ktorú som fotografoval, takzvaná Radio Rally Party, Radio Tlís alebo niečo podobné. A tým pádom je to vlastne presne rok, čo sa vedujem tejto klubovej fotke. Zo začiatku tohto videa by som sa veľmi rád poďakoval teda hlavne DJom a promotérom, ktorí teda so mnou spolupracovali alebo majú v pláne spolupracovať v budúcnosti. Veľká vďaka patrí hlavne vám, pretože klubová fotografia je jeden zo štýlov, v ktorom som sa reálne našiel. A myslím si, že to so mnou bude ťahať ešte veľmi dlhú dobu a snáď na furt. Čo sa týka klubu, tak je to teda sečteno, potrženo presne rok, čo to teda robí. Prvá akcia bola pre Radio Tlís, alebo teda presnejšie pre Baranagru, ktorý mi to vybavil a tým zase ti chcem takto poďakovať, že si mi vybavil vlastne prvé fotografovanie v klube a ukázal mi tú cestu, ktorou sa vlastne uberám doteraz. A ďalej sa samozrejme chcem poďakovať ľuďom, ako sú Rob Majgalelo, Lukas Wilger, a DJ Reprezent so svojím projektom Futurism, Metovi Raidenovi so svojím projektom Projektu X, Lukáš Chvostek alias Kvako, potom Paolo Russo, začínajúcemu, rozbiehajúcemu týmu Chromsideu. A v neposlednej rade je to teda Baranagra, ktorý ma dostal na úplne prvú akciu, úplne prvú klubovicu, ktorá bola v Hopkirku, takto vlastne presne pred rokom sa začínala približne o tomto čase. A spoznal som tam strašne veľa ľudí, spoznal som tam hlavne svoju priateľku, za čo ti ďakujem. A spoznal som tam krásu klubovej fotografie a hlavne som zistil teda, čo ma baví a čomu sa venujem doteraz. Snáď sa tomu budem venovať aj naďalej. A takto sa teda chcem poďakovať všetkým DJom, ktorých som vymenoval. Ak som na niekoho zabudol, veľmi sa ospravedlňujem, ale nepamätám si to presne, pretože rok je celkom dlhá doba pri tom, čo sa premelie skrz všetky akcie a podobné eventy. Takže ďakujem všetkým za podporu a dúfam, že so mnou ostanete aj na ďalšie obdobia, aj po korone. Jaké ďalšie, čo budem teraz vloger? Luky, idú dve stíhačke, jedna nestíha. Luky, ideš?